Téma porovnávania. Moja dlhoročná téma. Dlho som to riešil a postupne som sa vyleveloval v tomto. A poviem môj názor. Najskôr som sa veľa porovnával s druhými a potom som sa veľakrát kvôli tomu cítil zle. Asi poznáte, proste, že nie som dosť dobrý a blá blá blá. A potom sa raz pochopil, že porovnávať sa s druhými je strašná blbosť. Lebo každý mal inú výchovu, každý má inú stravu, každý má iné telo, každý má iné všetko. Takže porovnávať sa s druhými ľuďmi nedáva absolútne žiadny zmysel. A preto som sa začal porovnávať iba sám so sebou. S tým, aký som bol predtým. Čo včera, pred týždňom, pred rokom. Takže super. A ono je to super do momentu, kým sa zlepšujete. Ale keď sa začnete zhoršovať, dám príklad. Minulý rok som behal od Tatier Dunaju. Toto je tetovačka. A dal som brutálne časy, lebo som bol na úplnom píku proste svojej bežeckej a celkovo fyzickej kondičky. Dal som mega časy. A celú sezónu som sa proste porovnával, stále som si zlepšoval tempo a tak ďalej. Super. A tento rok som mal úplne iné priority. Niektorí viete, presťahovali sme sa do Grécka a cestujeme, boli sme na Tenerife, proste chaos. A celkovo už tá fyzická makačka pre mňa nie je až taká dôležitá, je dôležitá, ale nie je už proste number one. A to znamená, že oproti minulému roku som sa zhoršil. A na Tatier Dunaju som bežal úplne rovnaké úseky ako minulý rok. A samozrejme, že som sa zhoršil. Na prvom úseku som sa na 10 km zhoršil o 9 minút. Čo je proste brutál. A teraz idem sa porovnať sám so sebou. A som si uvedomil, ty kokos, nejdem sa porovnávať. Lebo už táto moja verzia zase má iné podmienky, ako mala tá verzia pred rokom. Čiže to sú dvaja rozdielni ľudia, takže už znova nemá zmysel sa porovnávať ani sám so sebou. Lebo mám iné priority, inú stravu, iné všetko ako minulý rok. Takže proste akože som horší, mám horší čas, ale neznamená, že som horší. A v iných veciach som zase posunul. Aj rozprávam to na kameru celkom, si myslím, že prirodzene. A kopu iných vecí. Takže už iba proste sa neporovnávať vôbec. Je môj aktuálny level a proste užívať si ten prítomný okamžik. Užil som si ten beh, proste zabehol som si to a tak. Takže ľudia, ak sa vám dá, je to cesta, ale nakoniec verím, že dojdete k tomu, že sa nebudete porovnávať vôbec.